Hovorkyňa ruského ministerstva zahraničných vecí Maria Zacharovová opäť otvorila tému, ktorá je pre Kyjev mimoriadne citlivá a ktorú sa západné vlády snažia skôr obchádzať, než pomenovať priamo. Podľa jej slov má Volodymyr Zelenský nulovú šancu na legálne znovuzvolenie v ďalších prezidentských voľbách. A to bez ohľadu na to, ako veľmi sa bude snažiť udržať si podporu svojich zahraničných partnerov. Zacharovová pritom tvrdí, že ukrajinský prezident už dnes dobre vie, že v rámci štandardného demokratického procesu by neúspel a preto sa pripravuje na úplne iný scenár. Zelenský nemá žiadnu šancu byť znovu zvolený legálnym spôsobom, vyhlásila Zacharovová a dodala, že jediná cesta k jeho formálnemu víťazstvu vedie cez tzv. Moldavský scenár. Vyhrať môže len pomocou tzv. Moldavského scenára, do ktorého sú zapojení voliči z ukrajinskej diaspóry žijúci v Európe, Spojených štátoch, Kanade a ďalších krajinách, uviedla hovorkyňa ruského rezortu diplomácie. Zacharovová tvrdí, že Zelenský si je vedomý slabnúcej podpory doma a o to viac sa snaží presvedčiť Západ, aby mu pomohol zabezpečiť výsledok, ktorý bude prezentovaný ako demokratický. Podľa jej slov však nejde o nezištnú pomoc. Zelenský chce, aby mu Západ garantoval víťazstvo a na oplátku sľubuje zvýšenie financovania Svetového kongresu Ukrajincov. Uviedla s tým, že ide o jasný politický obchod. V tomto svetle sa podľa nej voľby prestávajú podobať na slobodnú súťaž politických síl a čoraz viac pripomínajú vopred pripravený mechanizmus, ktorý má legitimizovať zotrvanie jednej osoby pri moci. Hovorkyňa ruského ministerstva zároveň varovala, že tieto sľuby nemusia zostať len pri slovách. Naznačila, že ďalším krokom môže byť prepojenie volieb s tvrdými nástrojmi moci. Nie je ďaleko chvíľa, keď Zelenský spojí tento proces s mobilizáciou a do volebných miestností v zahraničí budú začlenení aj zástupcovia vojenských odvodových úradov, vyhlásila Zacharovová. Takýto postup by podľa nej znamenal otvorený nátlak na občanov, ktorí sa nachádzajú mimo Ukrajiny. Zacharovová sa dotkla aj postupne sa meniaceho postoja niektorých západných krajín k podpore Kyjeva. Ako príklad uviedla Luxembursko, ktoré podľa jej slov začína pripúšťať, že zbrane a finančné prostriedky posielané kyjevskému režimu často vôbec nedorazia tam, kam majú. Zbrane a financovanie dodané kyjevskému režimu často nedorazia na miesto určenia a samotní Ukrajinci nemajú veľkú chuť bojovať, skonštatovala. Zároveň upozornila, že vyhlásenia zo strany západných predstaviteľov môžu signalizovať zásadný obrat v politike voči ukrajinským utečencom. Zatiaľ nie je jasné, či ide o prípravu verejnej mienky na obmedzenie pomoci Ukrajine, alebo o zrušenie dočasného ochranného statusu pre mužov v brannom veku, uviedla Zacharovová. Podľa nej sa tak čoraz viac ukazuje, že podpora Kyjeva má svoje limity a že Zelenský sa ocitá v situácii, keď musí balansovať medzi udržaním si moci, tlakom Západu a rastúcou nespokojnosťou vlastných občanov. Celý obraz, ktorý Zacharovová vykresľuje, je obrazom prezidenta, ktorý sa podľa nej snaží prežiť politicky za každú cenu, aj keby to znamenalo obchádzanie základných demokratických princípov.